Dámy a páni, milí priatelia, ahojte, všetky vás opäť vítam u dnešného nového videa. Na toto video svadobné je tým veľmi špeciálne, že je to môj očiach prvá pokoronová svadba, takže akorát idem do roboty po 4 mesiacoch, držte mi palce, uvidím, ako sa mi to podarí. A tieto chvíli dnešnej svadbe bude veľmi pestrá, bohatá. Ak sa podarí, bude plazdiedým, nasvetenie miestnosti, moderovanie celej svadby, videoprojekcia, videotéka, fotenie, kamerovanie, naozaj plný balíček so všetkým, čo k tomu patrí. Ukážeme si krásne nasvetenú miestnosť, taká môžu vychytávka, celá vonkajšia fasáda na Sláši z Bojskej bude vlastne pekne nasvietená a sa rovnaká atmosféra, ako je vo vnútri, bude vlastne aj vonku. Naozaj bude to super, nech sa páčime do sály, sme robiť techniku, približne 12 hodín, práve začíname, nech sa páči, svadba na Sláši z Bojska, ideme na to. Vyprevať ma moja milá, to rada je malá chvíľa, vyprevať ma moja milá, cez hory, cez doly, cez ten les, vyprevať ma moja milá ešte dnes, cez hory, cez doly, cez ten les, vyprevať ma moja milá ešte dnes. A ja by ťa rada milý, mamka mi to nedovolí. Čo moje srdiečko miluje, to mi moja mamka nedovoluje. Čo moje srdiečko miluje, to mi moja mamka nedovoluje.
krajina, nedaleko od Trenčína, býva krásna Katarína. Čierne oči má, to musí byť má milá, takú frajarečku chcem, čo má meno Katarína. Čierne oči má, to musí byť má milá, takú frajarečku chcem, čo má meno Katarína. Janko, dobre zametaj. Nech vám chutí.
No, to dáš. Dobre. 3, 2, 1. Pripraviť sa, nezabiť sa, házaj. Priznaj sa. Nemajú chladničku, veď nemajú takú iba ja, čo máme? Normálne sa mi neoplatia ani štát z posteli. Jezdím sa chceli pomôcť na koši. Je koš vyčistený a konie očesané. Keď sú konie už unavené, smerujú domov do kráľovstva. Konie sa zastavia a kráľ s kráľom vystupujú z koša. Z koša. Iba ja som stala. A konie pijú. Všetci konie pijú. Konie aj konie sa pijú. Už nevestička naša milá, prichodí sa mi ťa opýtať. Dáš si hlavku sťať? Alebo vienocňať? Hlavku sťať. Pýtam sa ťa po druhý raz. Dáš si hlavku sťať, alebo vienocňať? Hlavku sťať. Pýtam sa ťa po tretí raz. A dobre rozmyslí si, čo odpovieť mi. Dáš si hlavku sťať, alebo vienocňať? Vienocňať. Ani mi koláče nenapečie. Už je ahoj, sveta, čo na vás pijú vzal. Vyťa na potem zroku, teda vyda. Už je ahoj, sveta, čo na vás pijú vzal. Ďakujem za pozornosť.
Tak milí priatelia, v tejto chvíli je približne 5 hodín ráno. Finišujeme na Zborskej, akurát teda posledná pesnička dnešnom večeri. Je nejaká fraz záverečná, taká možno naozaj verná klasika, ktorá nikdy neomrzí. Takže naozaj bola super svadba, veselé pesničky. Som bol sám úplne prekvapený, že vlastne ako som to zvládol po 4 mesiacoch, kde a na moje počúvanie až na pár nejakých chybíček, ktoré si myslím, že sú akceptovateľné, bolo to úplne super a som bol s tebou spokojný. A máte na mňa nejaké otázky, kľudne ich píšte do komentáru, ak sa vám niečo páčilo, nepáčilo, dajte o tom vedieť. A ak budete dávať palec hore, poteší ma to, palec hore takisto nejakým spôsobom mi ukáže nejakú spätnú väzbu a stále dobre napísať, čo bolo dobré alebo čo bolo zlé, aby som vedel, čo dajme tomu zlepšiť alebo robiť inak. V prípade, ak máte postrehy, napíšte mi, na tejto chvíli jedíme balí techniku, vyspíme sa, ráno raňajky a ideme domov, takže toto bola svadba na Sláši z Bojska. Ahojte, moje meno je Dušan Dojčar a som DJ.